Čo v skutočnosti ponúka metóda Kód víťazov? Nie je to len dýchanie. Je to systém, ktorý ide po príčine. Odstraňujeme stresy, ktoré sú základom väčšiny problémov, fyzických aj psychických. Pretože kým je telo v strese, nemôže sa regenerovať. To znamená, ani zdravie nemôže prísť. Okysličujeme telo, dávame mu energiu, ktorú dnes väčšina ľudia nemá. Telo je unavené, spomalené, bez výkonu. A pritom problém nie je v tele, problém je v signáloch, ktoré dostávame. My meníme tieto signály cez dých, cez prácu s podvedomím. Postupne sa znižuje produkcia stresových hormónov a telo začína produkovať hormóny pokoja, radosti a rovnováhy. A vtedy sa začnú diať zmeny, nielen na tele, aj v hlave, vo vzťahoch, v živote. Preto má zmysel dopriať si to pravidelne, aspoň 3 mesiace v roku. Nie preto, že niečo musíš, ale preto, že môžeš žiť inak. Nemusíš naháňať šťastie vonku. Nemusíš kupovať veci, dokazovať, utekať. Stačí, keď sa naučíš pracovať sám so sebou. A keď sa ty cítiš dobre, celý tvoj život sa začne úplne meniť. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.